Účinková televízia Joj. Účinkovanie v inkognite dlho odsúvala. Nakoniec však moderátorka Iveta Malachovská predsa len ako tajný host prišla. No a ako to dopadlo? Ukecaná, profesionálna a hlavne dlhoročná televízna tvár. Iveta sa v úlohe tajného hostia cítila výborne. Bolo to úžasné, mala som opäť príjemný pocit sedieť na mieste, ktoré sledujem, teda samozrejme, ale hlavne vidieť kamarátov, lebo sa priznám, že tým, že sme všetci takto trošku eliminovaní, nemáme veľa času, nikde sa nevidíme. A veru, stretnutie to bolo krásne. Vyzeralo to tak, že Iveta si najmä s Mišom Hudákom mala čo povedať. Iveta sa aj priznala, že do inkognita ju lámali už dlhší čas. Musím povedať, že som dlhé roky odolávala so svojou účasťou, lebo mi to stále nejako časovo nevychádzalo, takže dvojnásobne sa teším, že som tu dnes. A keďže som si Ivetu počkala, až kým inkognito donakrúcala, chcela som teda bezprostredne povedieť, aké to bolo. To bolo tak neuveriteľne rýchlo a tak majú to spontánne a ja som mala dnes aj vysielanie, takže ja mám dosť v sebe adrenalínu, ktorý teraz v tejto chvíli práve spadol a boli zlatí milí a uhadli. Tak, ale myslím, že oni sú tak perfektní a tak sú skúsení, že im stačí zo pár indícií a jednoducho už toho svojho hostia majú. A mne, vieš, na teba netreba ani veľa indícií. No, ale našlo by sa. Erika Barkolová.